Bohužiaľ, testovacia jazda nejde tak hladko, ako som si predstavoval. Toto auto má DPF-ko odstranené a ako vidíte, je to veľmi biedné. Nazdar chlapci, dnes som vám priniesol túto bielú Mazdu, je to 2.2 Skyactiv diesel automat. Klient nám napísal, že si chce spraviť alebo vyčistiť sacie potrebuje a chce si spraviť carbon cleaning na motore, lebo špecialista bol už u neho na tieto motory, že vraj, a mu vymenil vačkový riadel a tiež vymenil mu senzor na výfukové plyny, ale auto ešte stále nefunguje tak, ako má. Ako náhle vymenil vačkový riadel a ten senzor, začalo mu ho vyhadzovať chybu na palubovke na DPF, na filter pevných častíc. On mu odporučil na to, že nech si to dá vymazať zo systému. Treba dodať, že tento špecialista pracuje priamo v Mazde. Je mi ťažko uveriť, že takéto mohol takomu odporučiť, hlavne taký človek, čo pracuje v dealershipe, čo on by asi mal vedieť. Viac by si mohol byť vedomý toho, že takéto by netrebalo odporúčať. Klient zaplatil 300 libier za to, aby mu vymazali softvérovo DPF, ale auto ešte stále potom nefungovalo. Na to tomu špecialista vravel, že treba carbon cleaning, ale sa pohádali, neviem presne detaily, ani nás to moc nezaujíma. Teraz pozrieme na motor, že čo vlastne spravili naozaj, a potom sa pozrieme na chyby a na živé hodnoty, že čo z nich vieme zistiť, a potom povieme, že čo podľa nás je problém a čo treba spraviť, aby auto zase fungovalo tak, ako má. Nech sa páči, tu je motor a pozrieme sa na to, či vieme potvrdiť, že práca bola vykonaná. Viem potvrdiť, že veko ventilov bolo dole alebo odmontovali, lebo tu silikón, čo trčí pod ním, je čierny a od výroby je to biely silikón, čiže museli to odmontovať a potom naspäť, dať naspäť, vrátiť. Tiež, keď sa pozrieme na vstrekovače, na trysky, asi dodržali krútiaci moment, lebo není vidno, že by tieto držiaky na trysky boli prasknuté v strede, čo väčšinou tiež zvykne byť, alebo sa zvykne stať, keď takto nedodrží krútiaci moment. Tiež vieme potvrdiť, že senzor na výfukové plyny, tento je vymenený, lebo tento je ten novší senzor, čo je z kovu, a starý je z plastu. Bohužiaľ, zlomili konektor na DPF senzor a tiež stratili šrob a ďalší konektor zlomili, čo meria teplotu v sacom potrubí, a trošku zašpinili tu na súčiastky EGR-ka. Asi tým pádom, keď dali dole veko ventilov, čistili tam špinu, čo tam bolo od starého oleja, a asi trošku zajebkali EGR ventily. Autíčko má najazdených 118 000 míľ a pozrime sa na to, aké chyby máme. Máme 3 chyby: P2452, P0488, P0401. Prvý chybový kód je kvôli tomu, lebo ja som už odskanoval auto raz a videl som, že software je modifikovaný, teda mohol som to potvrdiť, že software je modifikovaný, ale chcel som otestovať, či to dobre spravili. A keď je modifikovaný software a DPF je odstránené softwarovo, tak keď odpojíš senzor DPF, tak by ti nemalo hádzať chybu. Ale ako vidíte, ja som to odpojil a predsa tam vypísalo chybu na ten senzor. Podľa toho tiež môžeme vedieť, že DPF neodstránili poriadne. Potom tieto chyby. Ten spodný chybový kód P0401 znamená, že plyny, výfukové plyny od EGR-ka nemajú taký tok, ako by mali mať, čiže znamená, že dačo je upchaté v systéme. Keď toto vyskočí, tak my odporúčame carbon cleaning alebo čistenie motora vnútorne s orechovými škrupienkami. A toto, ten druhý alebo stredný chybový kód, to znamená, že EGR-ko nefunguje poriadne. My to najprv skúsime
opraviť čistením, teda vyčistíme EGR ventil a vrátime na miesto. A keď začne fungovať normálne, super, tak sme ušetrili klientovi peniaze, a keď nie, tak bohužiaľ treba to vymeniť. Väčšinou my tam dávame použitý diel, a keď ani to nefunguje, tak musíme dávať nový. Ale teraz pozrieme sa na živé hodnoty motora. Ako vidíte, chlapci, tlak DPF-ku, teda ten rozdiel, ten senzor, čo meria rozdiel v tlaku DPF-ka, to stojí na 4 kPa, čo je strašne veľa. Na voľnobehu, keď auto je na voľnobehu a DPF-ko je po regenerácii, alebo všetko funguje tak, ako má, tak toto číslo by malo byť 0,3. My to máme 4, čo je 10-násobne viac, ako by sme mali mať. Tiež, ak sa pozrieme na ten vrchný senzor, hodnoty sú 115 kPa. Keď ten senzor normálne meria a funguje, malo by to ukazovať 105. Asi má väčšie alebo vyššie hodnoty kvôli tomu, že strašne je vysoký tlak od DPF-ka a to ovplyvňuje aj ten výfukový senzor. Ďalej vidíme hodnoty teploty alebo tepelného senzora v DPF-ka. A ako vidíte, chlapci, prvé stojí na 620 a spodné dve sa hýbu. Čo to znamená? Samozrejme, keď software není upravený, tak všetky tri by sa mali hýbať. Väčšinou, keď je software dobre spravený, tak všetky tri čísla stoja na 700 stupňov Celzia. My to nemáme. Nám jedno je na 620 a spodné dve sa hýbu. Aj z toho môžeme vedieť, že software není dokonale spravený. Tiež ako špecialista vravel, teda on hovoril, že DPF-ko je poškodené, za toho treba vypísať zo systému. Keby DPF-ko bolo poškodené, tak by tieto hodnoty, ten tlak by bol strašne nízky, teda by bola 0. Tlak by bol 0, lebo vlastne pustí všetky plyny cez DPF-ko a nemá tam žiadny odpor, kebyže DPF-ko je poškodené vznútra. Tiež, kebyže DPF-ko bolo fyzicky odstránené, teda vnútornosti DPF-ka, by sme mali tam nulové číslo. Teraz sa pozrieme, kedy naposledy DPF-ko regenerovalo. Tiež sa môžeme pozrieť najprv, že aké sú hodnoty častíc v DPF-ka. Keď šlapnem na plyn a software je upravený, tak tieto čísla by sa nemali hýbať, ale ako ste mohli vidieť, nám sa čísla hýbu. A pred 395 km DPF-ko regeneroval naposledy, čo aj klient potvrdil, že vtedy asi mu vymazali DPF-ko, čiže odtedy mu neregenerovalo. A čo vlastne sa stalo, alebo čo sa deje? DPF-ko sa krásne upcháva. A teraz si povedzme, že čo treba spraviť, aby auto zás fungovalo tak, ako má. Ale najprv nech sa pozrieme na výfuk alebo na koncovku výfuku. Ako môžete vidieť, je to čisté, je to biele, a keď DPF-ko je odstránené fyzicky alebo keď je poškodené, tieto koncovky sú špinavé, čierne od karbónu. Hneď vám ukážem, ako vyzerá výfuk, keď má auto DPF-ko odstránené. Toto auto má DPF-ko odstránené aj fyzicky, teda vnútornosti, a môžete vidieť, že aké je to čierne. Teda výfuk je aký čierny na tom aute. Dúfam, že je to veľmi jasno vidno na videu. Otázka je teraz, že aké sú ďalšie kroky. Prvé, čo treba spraviť, je vrátiť software do pôvodného stavu, 200 libier plus DPH. Čiže vlastne majiteľ auta asi vyhodil von oknom takých 600 libier, čo mu vôbec ani netrebalo. Potom ďalší krok, spraviť carbon cleaning na motore, treba vyčistiť motor. Ukážeme vám, ako to vyzeralo predtým a potom, keď toto všetko sa spraví, treba auto zobrať na testovaciu jazdu a počas jazdy treba spraviť regeneráciu. Nemyslím tým tú vynútenú regeneráciu, čo sa robí, keď auto stojí. My to neodporúčame, môže to viac škodiť, ako by to pomáhalo. Neskôr vo videu vám ukážem, ako treba vynútiť regeneráciu, a potom aj vy sa na to môžete pozrieť, že ako
pekne tie čísla klesajú, DPF-ka, teda tie hodnoty. DPF-ko sa vyčistí, možno bude treba spraviť 2 regenerácie, to ešte neviem, ale sa uvidí a potom vám ukážem na konci videa, ako je auto opravené, či je to vôbec opravené a môžete aj vy sami posúdiť potom, či malo zmysel vôbec si spraviť ten softwarový update alebo tú softwarovú úpravu a vymazať DPF-ko, či to bolo potrebné, či nie. Že teraz v ďalšom kroku sa dá dole sacie potrubie. Sacie potrubie je dole, nech sa pozrieme na to, ako vyzerá pod tým a ako vidíte, je to veľmi biedné, je to veľmi upchaté karbónom. Pozrime sa na súčiastky. Sacie potrubie, škrtiaca klapka, EGR-ko, druhé EGR-ko, chladič na EGR, veľmi slabo vidíme svetlo z druhej strany a pozrime sa z prednej strany. Je to pekne upchaté karbónom. A teraz sa ide na čistenie, použijeme orechové škrupiny. Dokončili sme carbon cleaning, nech sa pozrieme na výsledky. Ešte vám hneď ukážem vrch ventilov s endoskopom. A teraz nech si pozrieme vrch ventilu. Ako vidíte, kamera je dole, tam svieti v tuneli. A takto vyzerá vrch ventilu. Takto vieme vyčistiť ventily s touto metódou. Auto sme poskladali a ako počujete, motor beží a teraz ideme vrátiť software naspäť do originálu. Teraz čítame riadiacu jednotku motora a teraz dávam software naspäť do originálu. A po vrátení softvéru do pôvodného stavu, nech sa pozrieme na hodnoty, teda tepelných senzorov. Všetky 3 teraz majú hodnoty, ako vlastne mali aj predtým, ale keď si pamätáte, tak prvá hodnota bola 620 a sa vôbec nehýbala a teraz všetky 3 sa krásne hýbu, čiže softvér máme naspäť do originálu. Čo treba teraz spraviť? Treba vyresetovať DPF-ko alebo filter pevných častíc, čo sa nachádza tu. Teda najprv vyresetujem, potom zoberiem autíčko na testovaciu jazdu a potom ešte vám poviem, čo treba sledovať na testovacej jazde a aj po testovacej jazde, čo a aké majú byť hodnoty. Tu sme ešte raz v živých hodnotách a ako vidíte, chlapci, z týchto hodnot vieme, že nakoľko je plný DPF-ko, má 4,7 gramov na litre. Naposledy regenerovalo pred 400 km a vlastne čo robí reset? Všetky tieto hodnoty vynuluje, toto bude 0 a tieto 3 budú 0, ale to ešte vám ukážem hneď. Pozrime sa na hodnoty po resetovaní a ako som vravel, všetky tieto 3 išli dole na 0 a tiež vzdialenosť od poslednej regenerácie kleslo na 0 a teraz ideme na testovaciu jazdu. Bohužiaľ, testovacia jazda nejde tak hladko, ako som si predstavoval. Takto vysvietila palubovka a hneď sa pozrieme na to, že aké sú kódy. Nech sa páči, tu je chyba P0488, ale túto chybu si môžete pamätať. Vrátim sa do garážu a hneď vám vysvetlím, že čo a ako ďalej. Sme naspäť a toto je EGR-ko alebo EGR-ko, na ktoré hádže chybu. Má 2 EGR-ka, toto je hlavné EGR-ko alebo EGR-ko a toto je druhé EGR-ko. Vlastne toto je EGR Cooler Bypass a čo to robí, čo aj v názve hovorí, obíde chladič EGR-ka. Ukážem vám to na motore. Tam ide chladič na EGR a tu je ten bypass, alebo čo obíde EGR chladič, tu sa zapája. Čiže teraz vymením na použitý diel
EGR-ko a pôjdem znovu na testovaciu jazdu. Vymenil som EGR-ko a skúsme to teraz ešte raz. Auto akurát dokončilo regeneráciu, ako vidíte, pred necelým kilometrom a čísla sú na nule, teda veľmi blízko k nule. Čím bližšie k nule, tým lepšie a tiež ešte pôjdem autom ďalej na jazdu a budem ďalej jazdiť, lebo chcem vidieť, ako rýchlo tieto čísla rastú alebo pôjdu hore. Čiže čím bližšie k nule, tým lepšie a tiež chcem dodať, že na týchto Mazdách na 2 dieseloch regenerácia, aby začala regenerácia, treba 10 km jazdiť minimálne. A aby dokončilo regeneráciu, tiež treba 10 km. Čiže minimálne 20 km potrebuje auto alebo motor, aby začal a potom aj dokončil regeneráciu. Tiež, keď tieto čísla po regenerácii veľmi rýchlo rastú, to naznačuje, že nejaký ďalší problém je s motorom. Napríklad tieto čísla, keď dosiahnu 6 gramov za liter, vtedy začne ďalšiu regeneráciu, ale môžu to dosiahnuť veľmi rýchlo alebo pomalšie. Rýchlo znamená, dajme tomu, že keď pôjdem ďalších 20 km a tieto čísla budú 1, dačo, tak to je rýchle. Keď to bude menej, samozrejme je to pomalšie, ale ešte pôjdem na takých 20 km na jazdu a potom vám ukážem, že aké sú čísla a ďalej vysvetlím, že čo a ako treba sledovať. Vrátil som sa z testovacej jazdy a ako vidíte, 21 km som spravil od poslednej regenerácii a čísla sú na 0,5, čiže DPF-ko sa neplňa veľmi skoro alebo tak skoro, to je dobré. Napríklad, keď tieto čísla by boli 2-krát toľko alebo až 3-krát toľko, to by znamenalo, že DPF-ko sa veľmi rýchlo plňa, čiže dačo pred DPF-kom to spôsobuje, čo to môže byť, väčšinou sú to trysky alebo turbo. Z turba teče olej priamo do DPF-ka a to spôsobuje predčasné preplnenie DPF-ka a z strekov vlastne teče extra palivo a tiež to spôsobuje preplnenie alebo predčasné preplnenie DPF-ka, ale toto čísla sú celkom dobré. DPF začne regeneráciu, keď toto číslo bude 6, teda celých 6, čiže máme ešte 10 krát toľko cesty, keď to môžeme tak nazvať, čiže keď vynásobíme toto 21 krát 10, to je 210. Ďalšia regenerácia sa stane, keď toto číslo bude okolo tých 210 km. Teda pravdepodobne veci pred DPF-kom ako turbo a vstreky sú OK. Ja hovorím, že keď spravíš na takýchto motoroch medzi 2 regeneráciami 160 km, si úplne OK. Ešte pár vecí poviem a potom ukončím video. Isto budem vidieť v komentároch, že ľuďom sa to nepáčilo, že ich najväčší nepriateľ DPF-ko nebol na vine, aspoň teraz. Neviem, čím si všimli, že dačo pred DPF-kom spôsobilo chybu DPF-ka. V tomto prípade bol to ventil na EGR. Áno, viem, môžete zase písať, že hej, ani EGR není dobré. Vidíte, bolo to vymenené a auto funguje tak, ako má. Samozrejme, carbon cleaning tiež prispelo k tomu, aby DPF-ko sa nenaplnilo tak extrémne a tiež, aby autíčko vedelo vykonať regeneráciu. Čiže bohužiaľ klient musel minúť márne peniaze na DPF delete. Vďaka Bohu iba softvérovo mu to spravili a nevyrezali vnútro DPF-ka, čiže mu nespôsobili ešte väčšiu finančnú škodu. Ja si myslím, že toto mu bolo celkom aj dosť, lebo nestálo to málo, pár stoviek libier. Čiže toto video bolo o tomto. Stretneme sa v ďalšom videu. Ďakujem pekne za pozretie. Majte sa, chlapci.